Ahojte, volám sa Lucia a pripravila som si dneska pre vás cvičenie na mobilitu ramien. Určite každý z vás má občas problémy s ramenom. Je to veľmi častý problém a preto si skúste so mnou dneska zacvičiť tieto cviky a pri niekoľko opakovaniach pravidelne určite sa vám zlepší váš stav. Takže prvé, keď už máme rozcvičenie, či už prostredníctvom rolky, alebo nejakého joggingu minútkového napríklad, alebo lahúčko, to je švihadlo, nechám na vás, trošičku sa zohrejeme, stačí úplne minútka a pôjdeme potom do ďalšej časti, ktorá je zameraná presne na tieto naše bolestivé ramená. Takže v prvom rade pôjdeme, rozcvičíme si tie ramená peknými kruhmi, veľké kruhy, ideme 5 krát. Stačí úplne dozadu a takto isto 5 krát krúžim, čo najväčšie kruhy. Dobre. Výborne. Neponáhľame sa, snažíme sa robiť maximálny rozsah v tom ramene. Dobre. Teraz, keď máme, pôjdeme na druhý cvik, pôjdeme lakte, budeme tlačiť čo najviac hrudníku. Dlane máme hore smerujú a pekne palcami ideme do strany, ale iba do toho rozsahu, pokiaľ dokážeme držať lakeť pritlačený k hrudníku. Takže pekne odtiahnem, vrátim. Opäť stačí 5 až 10 krát, čo najviac do strany lakte k hrudníku a palce do strany. Výborne. Ďalší cvik pôjdeme. Ruky 90 stupňový uhol tuto a tuto. Pekne prsty vystreté a ideme. Sklápam, vraciam. Sklápam, vraciam. Tak, pozor. Snažíme sa eliminovať tento pohyb hrudníku a zadočku. Nie. Celý trup je vystretý. Perné brúško. A ideme. Sklápam, hore, dole, hore. Celý pohyb vychádza čisto iba z ramien. Výborne. Pre pokročilých môžete pokojne zapojiť aj ľahšie závaže. Výborne. Keď už máme 5, pôjdeme, začíname pozícia. Chrbáty dlani sa nám dotýkajú. Pekne hore vyrotujem, 90 stupňový uhol opäť držím. Palce smerom za. A ideme, robíme takú akoby slzičku. Pekne nádych, výdych, nádych, výdych. Pekne takto si prosím. Takže nádych, výdych. Palce smerujú dozadu, ako keby sme ukazovali smer dozadu. Lopatky sa nám spájajú v hrbatiku. A pekne opäť nádych, výdych. Super, nádych, výdych. Výborne. Ďalším cvičením máme. Začíname tento raz dlaňami spolu a ideme pekne, velikánsky rozsah. Hore dotknú sa mi chrbty, dlani a dole. Pomaličky, neponáhľame. Hore, dole. Hore, dole. A zase to je nádych. Výborne. Zase 5 až 10 opakovaní bude bohate stačiť. Ďalším cvikom na tieto naše ramená máme. Ruky si dáme, rozpažíme. Pozerám sa na moju pravú stranu, dlaň dám hore, natiahnem sa čo najviac, otočím, vyrotujem do druhej strany a ideš 5 a 5. Tuto už zapájame aj hrudník, aj brúško, nohy sú pevné a pekne sa naťahuješ. Jedna strana, druhá, pekne jedna, druhá. A ideš čo najviac, ako keby vás niekto ťahal za tú ruku. A telo nasleduje, ale nohy nepustia. Pekne. Super. Opäť 5 až 10 opakovaní. Výborne. Tak, a teraz pôjdeme trošičku, si použijeme, pomôžeme stenou. Pôjdeme do takej blízkosti, musíme si to najskôr samozrejme vyskúšať. A pôjdeme. Budeme akoby umývať stenu, čiže pekne dlaňou, maličkom hore. Pomaly ideš, čo najväčší oblúk, čo najväčší, najväčší. Pozor, tuto hrudníku sa nevytáčame. Snažíme sa hrudník celý čas držať vpredu. A ideš pekne dozadu a vrátiš veľký oblúk dopredu. A zase pokračujeme, čo najviac dozadu,
kruh a vrátiš. Keď nám dve hlavičky a máme dobrú mobilitu, pôjdeme bližšie k steny. Takže opäť, nem pušti bližšie, vyrotujem, čo najmenej vytáčam hrudní a vrátim späť. Perfektne, takto vymeníme na každú stranu opäť 5 až 10 opakovaní. Pôjdem druhou stranou a opäť začínam. Maličkom hore, šúcham po stene, pekne pozerám dopredu, hrudník držím čo najviac a pekne vraciam späť. Takéto veľké oblúky zopakujeme na každú stranu 5 až 10 opakovaní. Dobre, ďalší cvik, ktorý máme, zapreme sa do steny. Ideálne je, keď sa vieme dotýkať celou časťou steny. Keď nie, tak trošičku, samozrejme, necháme ten priestor. Pravá ruka je zapretá, pravá noha vpredu a pomaličky otváram, pokiaľ ma pustí. Pomaly otváram a stále výdych, nádych, výdych, výdych. Tak, uvoľním. No, neviem ako vy, ale ja už celkom cítim, jak ma ťahajú ruky. A opäť vymeníme na opačnú stranu. Čiže ľavá ruka ide dozadu, snažím sa čo najviac, najväčšiu plochu ruky tlačiť do steny. Samozrejme, nie každý má rovnakú mobilitu, takže nájdem si pozíciu, ktorá mi vyhovuje. Ľavá noha vpredu, práva dopredu a rotujem čo najviac do strany. Zase 5 až 10 krát. V tomto prípade už nepracujeme iba s ramenami, ale už zapájame aj mobilitu strednej časti tela a core. Výborne. Ja verím, že vám tieto cviky pomôžu. Keby budete cvičiť 3 série si dáme po tých 5-10 opakovaní. Zo začiatku začneme možno 5 opakovaniami tie 3 série. Potom zvýšite 3 série po 10 opakovaní a verím, že vám pomôžu tieto cviky na zlepšenie mobilitu ramien. Držte sa, veľa šťastia, príjemné cvičenie a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne.